Peugeot 106, veľmi pekne. Dve minúty, 10 sekúnd, 12 stotín v tretej ostrej jazde a 4 minúty, 24 sekúnd, 87 stotín na súčet časov. Druhé miesto, štartové číslo 42, domáci jazde, Peter Daniel Fiat 127, 2 minúty, 11.31, druhé jazde, 4 minúty, 23, 62, súčet časov. Prvé miesto, štartové číslo 51, a to som ešte niekde na internete zachytil, že toto hoci ako v tejto kategórii nezabojuje. Ha, a predsa sa mu podarilo Peugeot 106 GTI, Peter Ponec. 2 minúty, 8 sekúnd, 46 sekúnd, zárychlejší čas roky jazdy a 4 minúty, 20 sekúnd a 4 stotiny. Veľmi pekne.